Diskusie v denníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k nim. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. Stav nášho zdravotníctva Slováci dlhodobo považujú za jeden z najväčších problémov, ktoré naša krajina má. Napriek všetkým snahám, ktoré tu za tie dlhé roky vznikli, však zatiaľ zásadné riešenia pre vyššiu spokojnosť ľudí v praxi nevidíme. Preto sme si zavolali do štúdia dvoch ľudí, ktorí majú po voľbách, môžu mať šancu robiť zásadné rozhodnutie v našom zdravotníctve. Prvým z nich je pán Tomáš Salaj, vedúci Rady pre záchranu zdravotníctva, ako to strana Saská nazvala. Dobrý deň. Krásny deň. A našim druhým hosťom je pán Peter Stachura, pán doktor zdravotníci, expert KDH. Dobrý deň. Dobrý deň. Páni, vaše ambície sú jasné. Pán Stachura, 7. miesto na kandidátke KDH. Pán Salaj, o vás je známe, že máte ambíciu byť v budúcnosti ministrom zdravotníctva. To vôbec sa tým netajíte. Preto tu sedíte, lebo môžete fakt o pár mesiacov robiť veľké rozhodnutia v slovenskom zdravotníctve. Prvá téma, ktorú som si pre vás nachystal, je vlastne taká strecha nad tým všetkým. Tuším, že od vás som zachytil, opravte ma, ak sa mýlim, takú ideu, ktorá ma veľmi zaujala. Lebo keď som sa pripravoval na túto debatu, tak som si hovoril, tak čo sa ich budem pýtať na x týchto vecí, na y týchto vecí. A keď som sa o tom aj radil s múdrymi ľuďmi, tak mi hovorili, že však my vlastne nemáme ani takú jasnú víziu, že kde chceme to naše zdravotníctvo o 10 do 20 rokov vidieť, že čo chceme postaviť nové budovy, to je úplne jasná vec, to je taká samozrejmosť, že čo máme očakávať od toho zdravotníctva od tých 10-20 rokov, alebo aj o 5 rokov. Tak skúsme začať s touto témou. Pán Salaj, systémová vízia nášho zdravotníctva. Aké má byť naše zdravotníctvo? Za čo z toho, čo si platíme do verejného zdravotného poistenia? Čo za tie peniaze máme očakávať, že dostaneme? A čo už nie? To je asi jedna z tých partikulárnych otázok. Ale ešte všeobecnejšie. Ako má vyzerať tá predstava, že naše zdravotníctvo má vyzerať takto a nie inak, lebo však tých možností je veľa. Skvelá taká úvodná strešná otázka, lebo ste vystihli v tej otázke ten náš najhlavnejší problém, že my kráčame a nevieme kam v tom zdravotníctve. Lekári a sestry idú ráno do práce, robia a poskytujú zdravotnú starostlivosť. Vyzerá to, že ten systém funguje, míňajú sa tam peniaze, akurát ľudia sú frustrovaní, na zdravotnú starostlivosť čakajú, že mesiace, ak nie roky, sú na čakacích zoznamoch v bolestiach, čakajú na endoprotézu bedrového kĺbu rok, rok a pol. Starostlivosť, ktorá sa neposkytla počas covidu, sa nedobieha, ale ju tlačíme pred sebou. Nekomunikácia alebo zlá komunikácia medzi jednotlivými hráčmi a medzi pacientami a zdravotníkmi je tiež niečo veľmi frustrujúce. Všade sa od pacientov pýtajú peniaze a poplatky, napriek tomu, že formálne sú zakázané, ale zdravotníctve nám chýbajú peniaze, budeme o tom zrejme v tejto diskusii rozprávať. A všetci sa pozeráme, že ako je možné, že naše medzinárodné porovnania a ukazovatele hovoria, že zomierame skôr, zomierame chorejší, posledné roky života strávime v niekvalitnom živote. Skrátka, ten systém nefunguje. Bolestivo to všetci cítime každý deň. A je to dané tým, že nám chýba tá vízia, chýba nám stratégia, chýba nám nejaké smerovanie, kam by sme to zdravotníctvo chceli dostať. Jediný strategický štátny dokument, ktorý máme na túto tému platný a schválený, je z roku 2014. Je to stratégia rozvoja zdravotníctva do roku 2030. Tak sa volá ten dokument. Jeho hlavným problémom je, že keď bol napísaný preto a len preto, že to bola podmienka na čerpanie eurofondov. Európska komisia povedala, že ak nebudete mať takýto dokument, nemôžete čerpať eurofondy. Tak sme taký dokument napísali. Ale odkedy sme ho prijali v roku 2014 a dnes je 2023, to už je pomaly 10 rokov, ani raz sa nerobila žiadna revízia, či to plníme. Či sme sa priblížili k tomu, čo sme si v tom dokumente napísali. Či sa robia tie veci, ktoré sa tam mali robiť. Či na to vôbec máme peniaze. Jednoducho bola to čisto len formálna domáca úloha, splnené, odškrtnuté. A tým pádom to nerobíme. Čiže potrebujeme mať nejaký dokument, potrebujeme mať nejaký cieľ, ktorý bude záväzný pre všetkých. Pre zdravotné poisťovne, pre úrady verejného zdravotníctva, pre úrad pre dohľad, pre poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, aj pre pacientov, aby sme vedeli, kam sa hýbeme, kde chceme byť opäť alebo 10 rokov, o koľko chceme skrátiť čakacie doby, o koľko chceme predĺžiť strednú dĺžku života. Ja položím tú otázku konkrétnejšie. A vy vo vašej hlave,
máte aspoň nejaké základné veci, ktoré v tom dokumente majú byť? Lebo však tých vízií je mnoho. Samozrejme. Oni môžu byť rôzne, môžeme klásť dôraz na jedné veci, môžeme dať väčší priestor súkromnému biznisu, môžeme, ja neviem čo, máte vy v hlave, viete povedať v tejto chvíli pár vecí, ktoré by tam mali byť? Jednoznačne áno. 20 rokov sa venujem zdravotnej politike. Mám občianske združenie Health Policy Institute, kde sme takéto dokumenty produkovali, tvorili a analyzovali. Lebo napísať ten text nie je úplne triviálne. Musíte poznať nástroje zdravotnej politiky, aby ste vedeli, že to, čo tam píšete, je aj realizovateľné. Čiže áno, jasné, máme o tom jasnú predstavu v Saske, ako má taký dokument vyzerať, ako má taká stratégia vyzerať. Postavená musí byť na zodpovednosti všetkých zainteresovaných hráčov. Všetci v tom systéme majú mať nielen práva, ale nejaké svoje povinnosti. Tak zdravotné poisťovne, tak regulátor, tak poskytovatelia zdravotnej starostlivosti. A nesmieme zabudnúť, že povinnosti musí mať aj pacient. Dnes v našom zdravotnom systéme treba povedať, že pacienti majú práva, ale nemajú k tomu zodpovedajúce povinnosti. Čiže aj povinnosti pacientov tam musia byť zakomponované na to, aby ten systém fungoval ďalej. Regulátor v tomto vesmíre by nemal byť zaťažený exekutívou. Myslím si, že štát v slovenskom zdravotníctve zlyháva asi najviac, pretože robí naraz príliš veľa protichodných vecí. Okrem toho, že je regulátor, ktorý prijíma pravidlá hry, zároveň je aj poskytovateľom zdravotnej starostlivosti v podobe najväčších nemocníc a zároveň aj najväčším poisťovateľom v prípade Všeobecnej zdravotnej poisťovne. A tým pádom sa dennodenne dostáva do konfliktu záujmov medzi týmito svojimi troma rolami. Toho treba štát zbaviť. Praktický dôsledok tejto vašej úvahy je v čom? Čo by bolo v tom dokumente teda? No v tom dokumente by bolo to, že štát má byť regulátor, nie vlastník a prevádzkovateľ z toho zdravotníctva. Štát má kormidlovať, nie veslovať. To znamená, nemocnice majú byť prevádzkované inými subjektami, samosprávami, mestami, investormi, školami vysokými. Deto zdravotná poisťovňa, lebo v tejto chvíli na ministerstve zdravotníctva každý deň rozmýšľajú, že či naše rozhodnutie zlepší regulačné prostredie pre zdravotníctvo, alebo poškodí našim štátnym nemocniciam, alebo poškodí našej štátnej poisťovni. A vždy sú v takom klinči, že ktorý tých cieľov je v tejto chvíli ten dôležitejší. Momentálne, dnes, ako keď sa rozprávame v tomto rozhovore, je najdôležitejší cieľ zachrániť Všeobecnú zdravotnú poisťovňu, lebo tá už má záporné imanie a na akomkoľvek inom trhu by išlo do bankrotu. Tak štát sa ju snaží zachrániť aj na úkor toho, teda, že hoď pacienti nedostanú všetko to, čo by chceli, poskytovateľe nedostanú to, čo by chceli, lebo potrebujeme v tej chvíli zachrániť. Ak to zjednoduším, tak v tej vašej vízii, ktorú máte v hlave, ktorú by ste vedeli jasne napísať, by asi tá základná filozofická vec, ktorá by menila tú víziu oproti dnešku, bolo to, že dáte inú rolu štátu. Áno. Dobre. Pán Stachor, tá istá otázka pre vás, že vy, keď sa pozriete na tú strechu nášho zdravotníctva, jednoducho takisto, ako som sa pýtal pána Sadlaja, tak ako by to malo vyzerať? Je toto naozaj jeden z tých najväčších problémov, že nemáme jasnú víziu, ako majú byť nastavené tie pravidlá, ako má zdravotníctvo vyzerať o 50 rokov? Je to tak? A ak to tak je, tak vy viete, ako to nastaviť? No, tiež začnem trošku zo širšia, aby som to vedel nejako tak zaramcovať. Čakajú nás naozaj veľmi ťažké chvíle, a nielen Slovensko, ale všetky krajiny v Európskej únii, lebo nám starne populácia, to je proste fakt. Máme tu na nové technológie, ktoré prichádzajú na trh každým rokom. Máme tu teraz robotickú chirurgiu, ako vnímame. Máme tu nové inovatívne lieky. Je to všetko napína tie rozpočty. Nielen Slovensko, ale aj ostatných krajín. Ale Slovensko je stále ešte tou chudobnejšou krajinou v Európskej únii. Čiže my raz musíme zadefinovať niečo, čo je to, čo už iné krajiny urobili pred nami niekoľko rokov, že pacient má nárok na niečo a ten nárok tie krajiny, ako je Nemecko, Rakúsko a iné, zadefinujú, že pacient má nárok na hospodársky únosnú, nevyhnutnú a zmysluplnú zdravotnú starostlivosť. Toto by mal byť asi prvý krok, aby sme úprimne ľuďom hovorili, nie, aj teraz sme pred voľbami vo volebnej kampani, ale ja nechcem robiť tu nejakú populistickú politiku, treba povedať jasne, pomenovať, že potrebujeme pacientom a všetkým ľuďom povedať, musíme spoločne nastaviť systém tak, aby ste vedeli, čo to je tá hospodársky únosná, nevyhnutná, zmysluplná zdravotná starostlivosť. A všetko, čo je nad úroveň tejto zdravotnej starostlivosti, môže byť súčasťou napríklad pripoistenia. O tom sa budeme asi rozprávať. No ja, prepáčte, vám toto skočím ešte, že rozprávam sa o tej istej veci, lebo
Jedna vec je, že nastavenie toho systému, a z nej vyplýva samozrejme aj to, že na čo mám ja ako pacient nárok, nie je už to, keď sa na to pozriem z pohľadu pacienta, čo môžem očakávať, aký výsledok, už iba taká čiastková vec, ktorá vyplýva z celého toho nastaveného systému. Že rozprávame sa o tej istej veci, ako s pánom Salem. Áno, ako, toto je, možno, že to neznie celkom, že to je odpoveď na vašu otázku, ale to je dosť zásadný krok, ako toto zadefinovať. A nie je to jednoduché a podľa mňa tu budú ešte dosť silné politické diskusie, čo to vlastne je. Lebo aj s Tomášom máme trošku rozdielne názory, čo sa týka toho, ako to má skutočne vyzerať. Spomínal tu na aj tú vec, že kto má byť regulátor, ako má zasahovať štát do niektorých funkcií, že štát je v konflikte záujmov. No ja s týmito vecami nesúhlasím a nemôžem súhlasiť, lebo je to aj v iných krajinách úplne bežná záležitosť. Štát má povinnosť postarať sa o svojich občanov. To znamená, že to nie je konflikt záujmov, že vlastní nejakú nemocnicu. To je jeho povinnosť a nepoznám krajiny, alebo je ich veľmi málo, kde by napríklad univerzita, nemocnice, koncové nemocnice neboli v rukách štátu. To, že sú to príspevkové organizácie a že táto forma nie je optimálna, o tom sa môžeme určite rozprávať. Ale nie sme za to, aby to bolo napríklad formou akciových spoločností, kde je určité riziko toho, že dôjde napríklad k sprivatizovaniu časti týchto nemocníc. Jednoducho štát musí si udržať nejakú formu silného regulátora v tomto celom systéme, ale to, čo už asi bude aj témou ďalších rozhovorov, že je tu dosť veľa neefektivity, ktorú musíme takisto aj na strane štátu regulovať a optimalizovať. Tak, že z tej skúsenosti vyplýva, že niečo sa musí zmeniť aj na strane toho štátu. Áno, áno, ale to by mala byť symbióza. Ja ešte, možno teraz som to trošku tak veľmi podelil. Ja som presvedčený o tom, že aj po voľbách si musíme všetci sadnúť za nejaký okrúhly stôl, všetky relevantné politické strany a musíme sa dohodnúť skutočne na stratégii alebo na vízii, že kde chceme to slovenské zdravotníctvo o 10 rokov mať. Lebo to je problém. My sme videli tieto diskusie aj pred x rokmi, aj pred 3 rokmi. A presne toto bolo, aspoň mne sa zdalo jedno z tých poučení, že je o mnoho dôležitejšie mať prepracovanú systém, víziu, ktorú už prinesiem na stôl potom po tých voľbách a potom s tými politickými partnermi sa samozrejme bavím o nejakých zmenách, ktoré sa tam stanú, ale že už je konkrétna vízia na stole pred tým. Áno, ale tá vízia, každá strana má svoju víziu. My ako KDH máme tiež svoju víziu, Saska má svoju víziu. Poďme k tomu, keď ste povedali teda, že s pánom Salem som sa rozprával o tom, on teda hovoril, že treba napísať dokument, kde je jasne nastavená tá vízia pre všetky inštitúcie a subjekty, ktoré sú v tom zdravotníctve. Vy ste to z trošku z iného konca, ale o tej istej veci, že musíme sa na to pozrieť z pohľadu pacienta a povedať, že na čo má nárok z toho, čo si platí. Tak skúste povedať vy, okrem tej všeobecnej definície, ktorú ste už povedali, čo to má z vášho pohľadu byť. Na čo má ten pacient mať v dnešnej Slovenskej republike nárok zo zdravotného poistenia, ktoré platí. Kvalitnú a dostupnú zdravotnú starostlivosť. To je nárok, ktorý musí mať, čiže vysvetlím. Alebo možno je to jednoduchšie povedať, čo by mohlo byť súčasťou pripoistenia, lebo potom z toho automaticky vyplýva, čo je nárok pacienta. Súčasťou pripoistenia v tej ústavnej zdravotnej starostlivosti by mohli byť všetky luxusné služby, ktoré teraz momentálne sú jednotka, izba, keď chce pacient napríklad mať vyššie nemocenské, po 10 dňoch je niekto dlhšie v nemocnici a nechce mať len 55%, ale chce mať 100% napríklad, tak toto môže byť súčasťou pripoistenia napríklad. Pokiaľ chce, aby sa o neho staral napríklad primár oddelenia, tak to môže byť tiež súčasťou nejakého pripoistenia. Ale odmietam, aby napríklad súčasťou pripoistenia bolo to, že podľa počtu, alebo teda, že za poplatok dokážem sa predbehnúť v rade. Hej, toto už by nemalo byť z môjho pohľadu súčasťou pripoistenia, že ja z dôvodu toho, že som ekonomicky silnejší, dokážem sa predbehnúť v rade a dostať sa na lepšie miesto napríklad v nejakom poradovníku. Toto ja napríklad odmietam. To je status quo. To je dnešný stav slovenského zdravotníctva, že pozriem sa na internet, zavolám si doktorovi, doktor povie, že nie, o 9 mesiacov, pozriem sa na internet a topdoktor.sk alebo nejakú inú objednávaciu stránku a tam je budúci týždeň, ale za 20, za 30, za 50 eur. No, čiže to je dneska status quo. No ale toto práve, že potrebujeme zmeniť, lebo toto nie je správny systém. Ako ja si myslím, že každý z nás, každý občan by mal mať nárok minimálne na to, že sa cíti rovný v tomto. Toto je vlastne zmysel solidárneho systému, že niektoré veci by mali byť prístupné pre všetkých. Hej, a toto je jedna z vecí. Ja nemôžem na základe toho, že ja mám lepší sociálny status sa predbehnúť v rade, keď čakám na rovnakú operáciu ako ja ten rozumiem, iný. Myslím, že sa tu už črtá dosť výrazný rozdiel v tom, ako uvažujete vy dvaja o zdravotníctve a aj sa to ďalej... Ale ešte chcem dokončiť, lebo posledná vec je s tom ambulante, lebo toto sme sa bavili o nemocniciach a v ambulante tam je dosť veľký priestor,
či už sú to napríklad nezmluvní lekári lekári poisťovní, hej, čiže tie poplatky, ktoré by oni vyberali ako nezmluvní lekári poisťovní, by mohli byť súčasťou pripoistenia, takisto väčšie dávky fyzioterapie, psychoterapie, proste tieto veci, ktoré nie sú dobre pokryté tým základným balíkom, by mohli byť súčasťou pripoistenia. Ale zase opakujem, aby to nebolo tak, že aby aj občania si mysleli, že niekto, kto má dosť peňazí, dostane zlatú protézu a niekto, kto teda má málo peňazí, tak dostane nejakú z Indie. Hej, proste preháňam zámerne. Čiže na to musíme dávať veľký pozor a toto podľa mňa budú potom, ja som presvedčený, že skôr po voľbách budú tieto diskusie veľmi intenzívne, že ako to nastaviť tak, aby tie rôzne pohľady boli nejakým spôsobom... Pán Stachov, ale tuto vám okamžite musím položiť otázku z toho, čo ste povedali, lebo moja skúsenosť je naozaj taká, že v zásade asi je to dôležité, keď to vy hovoríte, že nastaviť si jasne, že na čo má ten pacient nárok zo základného poistenia a z nejakého pripoistenia a tak ďalej. Moja skúsenosť asi aj mnohých ľudí je, že už dnes, proste keď chcem mať niečo kvalitnejšie, tak si už za to platím. Naozaj to, čo povedal pán Salaj. A preto moja otázka znie, že vy máte, tak ako pán Salaj hovorí, že chce filozoficky zmeniť rolu štátu v tom, ako ten systém zdravotnícky funguje. Vy tiež máte nejakú takúto predstavu, že ako systémovo niečo zmeniť v tom systéme celkovo. Nielen, že zadefinujeme nárok pacienta, ale jednotlivé tie inštitúcie, subjekty a ľudí, ktorí sú v tom systéme. Samozrejme, máme 33 strán. Máte jednu ideu, pán Salaj vedel povedať, že zmeníme rolu štátu v celom tom systéme. Bude iba, ak som správne rozumel, iba regulátorom. Nebude tých jednotlivých rozhodovať o jednotlivých tých subjektoch. Vy máte nejakú takúto jednu ideu, ktorú vám viete teraz prezentovať? Tých ideí je skutočne viac. Jednu som spomenul, že nesúhlasíme s tým, aby štát bol úplne čistým regulátorom a vzdal sa napríklad svojich kľúčových koncových nemocníc alebo svojej poisťovne. To, čo aj Saska presadzuje, že teda rozdeliť poisťovňu a možno ju predať do viacerých subjektov, s týmto nesúhlasíme. Čiže ten ideologický pohľad je tu rozdielný. Ja s týmito poplatkami, čo ste vyspomínali, nesúhlasím. Ako je to momentálne nastavené, je to zlý systém. Pacienti si platia za objednávanie. To nie je správne. Sme jediná služba. To nie je systém, že to nejak vyplynulo ano, z tej situácie, ktorá bola. To je chaos. Hej, to je proste chaos, ktorý tu... Že vy to chcete upratať. Hej? Samozrejme. Takto že zakážete takéto typy objednávania napríklad. Objednávanie, keď idete ku kaderníkovi, keď idete na inú službu, sa neplatí za objednávanie. Neviem, z akého dôvodu sme si my zvykli, že keď sa chcete objednať, tak viete za to zaplatiť. A dokonca to sú veľké sumy. To nie sú, že pár halierov. To sú veľké sumy. Čiže ja tomu nerozumiem. V tých poplatkoch je úplný chaos. Je síce zakázané, že za zdravotnú službu sa nesmie platiť, ale niektorí vyberajú. Alebo je ťažko zadefinovať, čo je služba spojená s poskytovaním zdravotnej starostlivosti a čo je zdravotná starostlivosť. Niekedy ťažko sa to, alebo sa to v podstate ani nekontroluje. Hej. Tá kontrola, čo by mala byť na strane VUCIEK, tak tá prakticky je... Dobre, pán Stachov, ale povedzte, nesúhlasím s tým, že štát má zostať iba v roli regulátora. Nesúhlasím s tým, aby sme platili za objednávanie cez tie jednotlivé weby. Áno. A viete povedať aj niečo, že čo teda chcete, že to konštruktívne, že nie len, že s týmto nesúhlasím, ale že čo ja tam má byť... Ja mám presnú predstavu, ako by mali byť napríklad upratané poplatky. Je to, ak máme čas, môžem to kľudne odprezentovať. A kto je tá najpodstatnejšia vec? Tak tých podstatných vecí, viete, v tom systéme, kde zlyháva každý jeden segment, keby sme si rozobrali, tak sú tu veľké, veľké problémy. Tak nemôžem povedať, že toto je ten najpodstatnejší, ale jeden z problémov, ktorý najviac ľudí trápi z môjho pohľadu, dostupnosť tej ambulantnej zdravotnej starostlivosti a to, že nevedia, či majú platiť, nemajú platiť, môžu platiť, má právo na to lekár vôbec vyžadovať od nich poplatky, tak v tomto zmysle ja si myslím, že musíme viac tlačiť na ambulancie, aby mali aspoň jeden deň v týždni otvorené dlhšie. Nie je možné, že niektoré ambulancie sú otvorené do 13:00 a potom padla. Tým by sme začali riešiť možno aj problém APS-iek, tých pohotovostných ambulantných služieb. Ďalšia vec, čo by sme mali urobiť jednoznačne, je, aby bolo jasne stanovené, že zmluvný lekár má možnosť vyberať len tento druh poplatkov za tieto služby. To treba jasne zadefinovať a žiadne iné poplatky nesmie vyberať. Nezmluvný lekár samozrejme už nie je viazaný zmluvou s poisťovňou, to znamená, ten je trošku voľnejší, ale ten zmluvný lekár musí vyberať len presne definované poplatky. Ďalšia vec je, že objednávanie musí ísť cez nejaký jednotný objednávací systém, ktorý by mal byť bezplatný,
A lekári by mali mať stále priestor na to zobrať akutného pacienta. To, čo sa teraz vytratilo, že máte akutný problém a neviete, ste ako keby stratení, neviete, čo teraz máte robiť. Zase si pomôžem trošku tým nemeckým systémom. Majú to nastavené tak, tiež majú problémy s lekármi, tiež majú tú dostupnosť, nie je úplne perfektná. Ale je napísané, že ak máte akutný problém, nech zavolá špecialistovi váš obecný lekár, dohodneme sa, keď je to niečo akutné. Pokiaľ ten problém znesie nejaký odklad, dávame vám kód, ktorý viete nadiktovať cez jedno číslo, majú 116, 117, takúto telefonickú službu vytvorili poisťovne a všetci, ktorí majú problém, alebo teda poisťovňa má povinnosť do 4 týždňov nájsť termínu špecialistu v oblasti 30 a 60 km. Čiže toto chceme dosiahnuť aj tu. Zmeníme rolu štátu. Ano. A to zásadne nastaví aj ten systém aj do budúcnosti, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Tak vy hovoríte, ak to mám zjednodušiť, to všetko, čo ste povedali, ten komplex vecí, ktoré by ste robili, že my nezmeníme rolu štátu, alebo zmeníme, ale nie tak, ako hovorí pán Salaj, ale jasne nastavíme pravidlá, nastavíme ich dobre pre x rôznych situácií, ktoré v tom zdravotníctve nastávajú. Hej? To je tá akože filozofická vec, pod ktorú viem schovať to všetko, čo ste povedali. Áno, súhlasím s tým. Reakcia krátka, ak môžete. No. Nezhodneme sa na názore na svet, je to v poriadku, myslím, že aj Peter to tak spomenul. Prečo si, dobre, tak to položím, prečo si myslíte, že zmena roli štátu v celom tom systéme? Pomôže výrazne viac, pretože toto riešenie, o ktorom sme počuli, že viac regulácie, alebo teda lepšia regulácia hromadné veci. Jasné pravidlá a dobre nastavené pravidlá. Je status quo. Že aj dneska máme v tom zákone jasne napísané, že poplatky sa nesmú vyberať. To nie je, že sivá zóna, to je čierno-biela zóna. Akurát sa vyberajú. A áno, že Vúcka to nestíha kontrolovať. No áno, ja som z Vúcky, z hodou okolností, z bratislavskej Vúcky, kde sa asi vyberá najviac tých peňazí. Máme v Bratislave 4000 ambulancií, ja mám na to dvoch ľudí. Dokazovanie výberu, protizákonnosti vyberania poplatkov v ambulancii metódou, teda technikou správneho konania, alebo to je správne konanie, nie trestné konanie, správny poriadok, teda listy sa posielajú, nie policajti sa posielajú, to je niečo, kde vy mi dáte podnieť, že som zaplatil 5 eur u doktora alebo 10 eur u doktora, ja ho príjmem, pošlem list, doručenka, žltý listoček v schránke u poskytovateľa, aby sa mi k tomu vyjadril, on mi odpovie, budeme si to pingpongovať. A o pol roka máme výsledok, že ten poplatok bol asi protizákonný, len keďže po pol roku niečo vyberám pokutu, tak to nemá výchovný efekt na nikoho. Lenže tam by tam mala byť spolupráca Vúcky s poisťovňou, lebo však poisťovňa by mala tlačiť na to. Ale prakticky sa to nedieje. Naozaj si vyberajú lekári rôzne poplatky bez toho, aby to niekto kontroloval. Ale poisťovňa to predsa mala by mať záujem aj tiež riešiť. Ako. Dobre, tak to riešme s poisťovňou, nech sa páči. Ale pointa tohto celého, prečo to rozprávam, je, že máme tu pacientov, máme tu teda veľký dopyt po zdravotnej starostlivosti, väčší, ako sú kapacity tých poskytovateľov. Čiže pochopiteľne vzniká pretlak na bráne, že je väčší záujem, ako je ponuka. Tým pádom tí lekári majú trošku navrh, môžu sa vlastne ako keby s tou masou pacientov zahrávať, lebo vedia, že záujem je väčší, ako sú ich kapacity. A ten pacient, ktorý sa bude na svojho lekára sťažovať, že som zaplatil 10, 20, 50 eur, mal som to zaplatiť. Nemal som to zaplatiť, neporušil tým zákon. Ten pacient, ktorý sa bude sťažovať, na to doplatí. Pretože ten lekár mu povie, vieš čo, ty si sa na mňa sťažoval, ja už ťa nebudem ošetrovať. A teraz, keď sa bavím o nejakej reumatológii, endokrinológii alebo nejakých úzkoprofilových špecializáciách, tak keď ma jediný lekár v okrese odmietne, lebo som sa na ňo sťažoval, no už budem chodiť do druhého okresu. My sa celý čas tu teraz bavíme o tých poplatkoch, lebo tým chceme ilustrovať nejaké to vaše systémové nastavenie, ale opäť sa vrátim k tomu systémovému nastaveniu, lebo toto je len jedna vec. Že napríklad ja neriešim poplatky v zdravotníctve, skoro vôbec je x ľudí, ktorí riešia. Majú na to svoje dôvody. Na to chceme ilustrovať, že či jasné nastavenie tých pravidiel pohne tým systémom tým správnym smerom. Nie, nepohne, lebo dneska máme akože overregulované tie pravidlá, strašne veľa regulácií, len na tie poplatky, ktoré som vybral ako príklad, je tam veľa tých regulácií, akorát to dohromady nefunguje. Že to nefunguje. Treba lepšie dohliadať. No ale lepšie pravidlá. To už robíme 20 rokov, to lepšie vyrábame pravidlá a napriek tomu to nefunguje. Ono to je tak, že z môjho pohľadu, čo je dosť veľký problém, že my sme si skutočne tu umožnili aj ambulantným lekárom si vybrať, že oni môžu byť zmluvným a zároveň aj nezmluvným, respektíve môžu mať 3 dni zmluvné a 2 dni majú nezmluvné. Alebo jednoducho, pokiaľ je nejaká nastavená minimálna sieť nejakých špecialistov, tak zmluvný lekár, ktorý vstúpi do tejto siete,
by nemal vyberať ďalšie poplatky. Proste nemôže vyberať ďalšie žiadne poplatky. Ďalšie pravidlo, ktoré sa má zmeniť, aby to fungovalo lepšie, no, aj toto, hej? Tam je, a takýchto vecí bolo tam X, je veľa a dokopy ktoré... by to ten systém posunul. To je vaša idea. Ja som o tom presvedčený, že aj v Rakúsku, keď idete, prvá vec, čo viete, je to zmluvný lekár, alebo je to nezmluvný lekár. Zmluvný, nezmluvný neexistuje. Taký, že je aj neexistuje. Tam je buď, alebo. A potom pacienti vedia, u nezmluvného platím, u zmluvného neplatím. Rozumiem. Takýchto nastavení, ktoré by bolo z vášho pohľadu potrebné zmeniť, je X. Ano. Veľké množstvo. A ak by sa všetky spravili a čo najlepšie nastavila kontrola dodržiavania tých pravidel, tak podľa vás by to ako zmenilo ten systém. Ano. Vy si myslíte, že nie, lebo takto už funguje a to kontrolovať sa to nedá až tak efektívne. A ako treba len, tam inú zmenu. A to... Len blázon opakuje tie isté kroky, ktoré vedú k rovnakým zlým výsledkom. A ten štát sa preukázateľne za posledných 30 rokov ukázal ako neschopný vlastník v prípade nemocníc a poisťovne ako neschopný regulátor. Preto treba zmeniť jeho hlavu. To je zase ďalšia idea. Pán Stachovi povedal, že to nie je to isté, čo sa deje, lebo on chce spraviť niečo iné. Chce a pridal by som k tomu, keď už ste to takto vyťahli, že štát, aby sme tam dostali aj toho občana, našim cieľom je teraz zmeniť rolu štátu a zároveň posilniť rolu pacienta, rolu občana, aby sme zo zdravotníctva spravili systém, ktorý je orientovaný na spotrebiteľa. Nám tu chýba ten spotrebiteľský rozmer zdravotníctva. No, to sa nespraví s tým, že máte jasne, že pacient vie jasne, že aké sú pravidlá, čo môže čakať od toho lekára, čo ten lekár musí urobiť a tak ďalej? Nie, lebo v tomto prípade, v tom overregulovanom, preregulovanom systéme je to štát, ktorý rozhoduje, že čo ten pacient vlastne chce. Štát rozhoduje za toho pacienta. Ja hovorím, že pacient má byť emancipovaný, má dostať informácie a má mať možnosť sa rozhodnúť. Na hromade iných trhov sa každý deň rozhodujeme, keď idete do nákupného centra si kúpiť nový mobil, keď si idete kúpiť čokoľvek, si máte možnosť vyberať, aký typ služby alebo aký typ tovaru si idete kúpiť. Akurát v zdravotníctve máte tie možnosti limitované, ak vôbec nejaké. Ja zase musím trošku oponovať, lebo ten informačný deficit medzi pacientom a lekárom je obrovský. Aj napriek tomu, že máme tu na internet a tak ďalej, ale tie informácie, ktoré dostávajú pacienti, nie sú vždy overené, že to je založené na nejakých naozaj na overených zdrojoch. Hej. Tých vecí je veľa. Ej, môžeme, ja len chcem avizovať jednu vec. Lekár vás dokáže presvedčiť o veciach, že sú správne alebo dobré a treba ich urobiť, napriek tomu, že pre pacienta nemusia priniesť benefit. Príklad, a teraz ako fakt len čo mi napadne, ak vás pichne na hrudi a lekár vás presvedčí, teraz preháňam, hej, ale treba, že máte sem tam, máte pocit, že máte ťažkosti na hrudi, opresie, bolesti na hrudi, tak povie, dobre by bolo urobiť napríklad nejakú koronarografiu. Hej, nejaké vyšetrenie, ktoré je invazívne, ale dobre by bolo sa pozrieť na tie cieľ. Vy neviete ako pacient, že či má na to právo, respektíve, že či to je skutočne podľa nejakého štandardu, podľa ktorého postupuje. Hej, či nemá náhodou nejakú zmluvu, že posúva pacientov do nejakého centra, kde toho pacienta potom ďalej riešia. Hej, čiže on má určitý informačný deficit a preto je nevyhnutné, aby štát mal tú regulačnú úlohu. Preto ja nemôžem lekárovi povedať, že keď ma tu pichlo, tak pošlite ma na to vyšetrenie, na to má tiež nárok, toto máte spraviť, to ja nemôžem. Samozrejme, lekár, ale práve preto ten lekár musí postupovať podľa nejakých štandardov, musí postupovať podľa nejakých kritérií, koho môže poslať a koho nie. A toto je vlastne to tá regulačná úloha štátu. My máme kopu diagnóz, dokonca takých, ktoré sú veľmi časté, kde my nemáme štandardy urobené. Čo je ako, samozrejme, že lekári zase nie sú hlúpi, veď sa používajú európske medzinárodné štandardy, ale na tej slovenskej úrovni, tie EZOPčka, my sme začali, chceli sme urobiť také rýchle, jednoduché schémy, že ako sa má postupovať na zásadné, dôležité diagnózy nie sú na Slovensku urobené. Čiže je tu tá možnosť si to trošku modifikovať. Keď lekár ľudovo povedané niečo pokazí so mnou, ja som sťažujem na úrade pre dohľadnú zdravotnú starostlivosť, prídu tam, tak oni musia podľa niečoho kontrolovať toho lekára, nie? On naozaj nemá nejaké štandardy, že veci, ktoré musí splniť, keď má takýto problém? Viete, vy niektoré veci, ktoré môžu mať aj nejaký, trebárs aj ekonomický podton, vy vôbec nemusíte zistiť, že to tak naozaj je. Hej? To znamená, že a teraz naozaj nechcem strašiť ľudí, lebo toto dôležité aj čo človek povie, ale sú skutočne prípady, že pokiaľ je ten trhový princíp nad tým princípom služby, lebo zdravotníctvo by napriek tomu malo ostať službou. Hej? To je moja predstava, aj tá vízia, že zdravotníctvo s tým, že to nie je klasický biznis. Hej? Zdravotníctvo nemôže ostať biznisom, lebo biznis sa snažím robiť veci, ktoré mi prinášajú osoch.
a veci, ktoré mi osoch neprinášajú alebo robia stratu, tak sa snažím eliminovať. K tomu sa dostaneme v tejto ďalšej časti našej diskusie, však to je obrovská téma ďalšia, ale zopakujem, že vy teda hovoríte, že my potrebujeme zlepšiť tú rolu štátu a to jeho fungovanie v tom systéme. Ja som presvedčený o tom, že musíme mať iné indikátory kvality, ktoré máme teraz. Toto sú všetko Potemkinové dediny. My potrebujeme mať kvalitné indikátory, kvalitné dáta a na základe nich vieme hodnotiť kvalitu. My to teraz nevieme. Hej, my to proste nevieme. Dobre, páni, poďme ďalej. Poďme k tej druhej téme. A to je tá téma, ktorá je že politicky veľmi vďačná. A to je súkromný biznis tam zdravotníci. Ako nastaviť ten koktail toho, že čo sú tie peniaze, ktoré tam my dávame do toho zdravotníca ako občania, čo z toho ide nejakým firmám, ktoré na tom chcú aj zarobiť. Samozrejme, však podnikajú. Cieľom podnikania je zarobiť peniaze. Majú tam byť vôbec? Koľko majú zarobiť? Nemajú zarobiť? Obrovská téma. A okrem toho je to trošku akože celá tá téma poškvrnená aj tým, že veľká finančná skupina, ktorá vlastní veľkú zdravotnú poisťovňu, má zlú povesť. Korupčnú povesť. A toto, keď namiešate dokopy, aj s tým, ako sa ľudia pozerajú na slovenské zdravotníctvo, tak to je výbušná téma. Tak, páni, myslím, že v tomto je tiež medzi vami veľký rozdiel, že pán Salaj, vás vždy som vnímal, že ste človek, ktorý vidí veľa pozitív z toho súkromného biznisu v zdravotníctve. A niečo vidíme aj my ako pacienti. Vidíme, že súkromná firma postavila novú nemocnicu. Niečo, čo sme tu nevideli, že 10 ročia v Bratislave dobe nemocnice Svätého Michala, nepočítam pre úzky okruh ľudí, vojakov, policajtov, ak sa nemýlim. Minimálne 40 trestných oznámení na pozadí tam ešte prebieha. Áno, vidíme postavenú nemocnicu. Zároveň vidíme tie sťažnosti, čo tak na takéto cítenie ľudí fungujú. Že však tu sú ľudia, ktorí zarábajú na to zdravotníctvo. Sú to bohatí ľudia, ktorí vlastne tie firmy. A to zdravotníctvo je zlé, my máme tú skúsenosť, keď tam chodíme. Tak skúste povedať taký váš základný pohľad, že ako nastaviť hranice pre ľudí, ktorí podnikajú v zdravotníctve. Teraz mám na mysli hlavne, však je veľa tých subjektov, napríklad tie zdravotné poisťovne. Teraz v parlamente je zákon, ktorý mal povoliť zisk. Mal povoliť nejaký zisk. Ak splnia nejaké kritéria tieto subjekty, tak OK, zarobte, však ste tam preto, aby ste zarobili. Ale musíte splniť tieto veci. Nemôžete si len, čo je častá výhrada, vyberať hrozienka z koláča a tie nákladné, náročné veci nerobí štát a nie je potom v strašnom mínuse. Tak skúste naformulovať takú vašu základný pohľad na to, že ako majú byť nastavené hranice pre súkromné podnikanie v zdravotníctve. Pán Salaj. Dostaneme sa tým pánom k vašej prvej otázke, že najprv musíme vedieť, čo chceme v tom zdravotníctve. Mať nejakú stratégiu, ktorú sme chceli dať všetkým hráčom na trhu, vrátane súkromných hráčov. A keď vieme, čo chceme, tak všetci dostanú rovnaké úlohy, rovnakú domácu úlohu. Priatelia, chceme, aby ste nám doniesli hodnotu za peniaze, kvalitu za peniaze, a teda sa poďme baviť. Skrátenie čakačiek, zníženie počtu odvratiteľných úmrtí, počet preventívnych prehliadok, počet kolonoskopií preventívnych a tak ďalej. Akože viete vybrať indikátory, ktorými viete merať poskytnuté služby, či už na strane poskytovateľa alebo na strane poisťovní, a viete ich dostať do súťažného prostredia a tá trhová súťaž prinesie ako vedľajší efekt skvalitnenia alebo zlepšenie poskytovania zdravotnej starostlivosti. Keď tieto ciele tí jednotliví hráči nemajú, tak ich pochopiteľne nedosahujú. Teraz ich nemajú? Teraz ich nemajú. Vzorový príklad si povedzme. V decembri minulého roku štrajkovali lekársky odborári s cieľom, aby mali vyššie platy. Táto protestná akcia sa im podarila, pretože vláda bola absolútne neschopná, počiarknem kedykoľvek aj o polnoci, lebo s nimi nič nevyrokovala, s tými odborármi. Kapitulovala. Zvýšili sa platy a nič za to slovenský pacient nedostal. A dnes, keď sa pozrieme na tie nemocnice so zvýšenými platmi, všetci by už mali byť teraz spokojní, lebo majú vyššie platy, akurát produktivita práce v tých nemocniciach klesla. Teda robia menej výkonov, menej operácií, menej hospitalizácií, ako robili predtým, ako im tie platy zvýšili. Čiže my sme nedostali hodnotu za peniaze. A ja hovorím, že každý z tých subjektov musí dostať nejakú cieľovú vec, ktorú má splniť, a keď ju nesplní, tak nedostane za to zaplatené, alebo nedostane takú odmenu, akú mal dostať. Nemocnice dnes dostávajú globálne rozpočty. To znamená, dostanú balík peňazí na rok bez ohľadu na to, koľko zdravotnej starostlivosti poskytnú. No v takom systéme je najjednoduchšie neposkytovať žiadnu starostlivosť, lebo už zarobené mám. A tu nám chýba, pravím, chýbajú nám nejaké KPIs, to nazývam Key Performance Indicators, teda indikátory našho výkonu. A to jednotliví hráči na tom trhu nemajú.
že dajme im tie KPIs a je mi jedno, či je to štátny, verejný, samosprávny, súkromný alebo z Marsu poskytovateľ alebo poisťovňa, ak ich bude plniť, je to na dobro pacientov, poistencov, platiteľov poistenia. Pán Stachura, to je otázka. No, toto je asi otázka, kde sa nebudeme celkom zhodovať s Tomášom, ale veď na to tu sme, aby sme diskutovali. Ja vnímam takto, aby som na začiatok povedal, akože ja nie som proti súkromnému sektoru v zdravotníctve, absolútne nie, však nakoniec zdravotníctvo stojí na súkromnom sektore, máme tu veľmi veľa súkromníkov, ale som za to, čo ste povedali aj vy, že tie červené hranice musia byť nastavené, že kde sú tie mantinely, v ktorých sa môžu títo hráči hýbať a čo už je vlastne za čiarou. A tu sa dostávame k tomu problému, čo ja vnímam a ja to hovorím konzistentne už niekoľko rokov. To nie je. Teraz sa to tak ako začínajú to chytať aj inštitúcie, úrad pre dohľad alebo úrad, teda útvar hodnoty za peniaze, začínajú hovoriť podobné veci, že sme jedinou krajinou v Európskej únii, kde je možné z povinného zdravotného poistenia vytvárať zisk. To nie je, že čo som si vymyslel ja alebo útvar hodnoty za peniaze, ale to je fakt. Jednoducho, z povinného zdravotného poistenia sa nemá vytvárať zisk. Tak je to v Nemecku, tak je to v Rakúsku, v krajinách Európskej únie to tak je. U nás niekto, ja dúfam, že nevedome, to zadefinoval inak, že u nás sa ten zisk mohol vytvárať. Ale robí to určitú dieru, kde je problém aj napríklad dofinancovanie zdravotníctva zo štátneho rozpočtu, pretože cez túto dieru si niektoré poisťovne, teda súkromné, vedia vyplatiť akcionárov. Čo samozrejme nie je správne, pretože tie peniaze majú byť určené na zdravotnú starostlivosť. Počkajte, ako potom majú mať motiváciu tie... Ako majú motiváciu poisťovne v Nemecku? Povedzte mi. No, urobili tam jeden zákon, kde motiváciu nastavili podľa toho, že či daná poisťovňa, hospodári hospodárne alebo nie, podľa toho sa začína meniť počet, alebo teda finančne to, čo platí poistenec za seba, lebo máme v Nemecku je 15,5% je odvod, z toho 7,5% alebo teda 15%, aby sme to zjednodušili, sú tam iné percentá, ale 15% platí sa odvod za, do zdravotnej poisťovne, 7,5% odvádza poskytovateľ, alebo teda zamestnávateľ a 7,5% zamestnanec. V prípade, že zdravotná poisťovňa nepracuje hospodárne, tak má právo navýšiť tú časť toho zamestnanca zo 7,5 na 7,6, 7,8. Čiže pre toho zamestnanca je to signál, že moja zdravotná poisťovňa nepracuje hospodárne, radšej sa prepoistím. Hej, ale to neznamená, že tá poisťovňa si môže vyplácať nejaký zisk. Jednoducho peniaze, ktoré ona získa, vráti späť do toho spoločného hrnca. No to, aby mala viac poistencov, aby jej poistenci neodchádzali. To je jeden tiež... Potrebuje zarábať, nie? Ale takto, ona má réžiu. Hej? Tá réžia sú tiež peniaze, ktoré dostáva. Čiže to nie je tak, že ona to robí úplne zadarmo. Hej? Ona má svoje percentá, ktoré dostáva na réžiu a tie sú postačujúce za správu povinnej dane, ktorú odvádzajú. Takže tí ľudia robia ten biznis preto, aby tam normálne boli zamestnaní, aby mali prácu, aby mali nejaký normálny plat, ale ešte nie nejaké... že robí veľké zisky navyše. No, to je tá poenta. Toto je slušný štát a takto sa správajú všetky krajiny. Neviem prečo. Slovensko išlo inou cestou. Dobre, aké to riešenie podľa vás? Lebo v niečom mi to pripomínalo to, čo ste hovorili, že tam majú tam nastavené niečo, že máme konkurenčné prostredie bez zdravotných poisťovní a ak nehospodári správne, tak ten človek sa na to pozrie a povie, ja idem do inej poisťovne. To u nás až tak veľa tých možností zase nie je pri tých zdravotných poisťovniach, čo u nás máme, ale tak je tam nastavené nejaké kritérium, ktoré tu súťaž dávať. No, ale... Kebyže na Slovensku máme takýto nemecký systém, že by zdravotné poisťovne podľa svojho hospodárenia mohli manipulovať s tou sadzbou odvodov, tak by dnes poistenci všeobecnej zdravotnej poisťovne nemali 14%, ale minimálne 15-16%. Aj tu sa týka moja otázka, že keď teda toto hovoríte, tak ako by to malo byť? Že vy by ste samozrejme je veľmi problém. Zmenili zákon a veľmi jasne napísali, zakázali aj tú možnosť, ktorú dnes majú. Nedá sa porovnávať ten zisk úplne, takým skrytým spôsobom. Nedá sa porovnať úplne nemecký systém so slovenským, lebo v nemeckom systéme je 90% ľudí poistených v štátnej poisťovni a 10% súkromnej, čiže to je úplne tak iný. Tak čo s tým našim teda? No,
Ja si myslím, že mali by sme našich kolegov presvedčiť argumentami o tom, že zisk z povinného zdravotného poistenia je niečo, čo sa nemá vyplácať, a poďme sa baviť o pripoistení, a v pripoistení zisk je prípustný. Čiže toto je podľa mňa aj nejaké kompromisné riešenie, s ktorým aj KDH napríklad nemá problém. Hej? Že dohodnime sa, že toto je základný balík, toto sú veci, ktoré sú stanovené, to sú pre ľudí, ako som spomínal na začiatku, hospodársky nevyhnutné, zmysluplné a hospodársky únosné, zmysluplné, nevyhnutné. Na to, z toho sa nevypláca žiaden zisk a všetky doplnkové služby z tohto samozrejme poisťovne môže. Prečo je podľa vás táto cesta lepšia ako to, čo hovorí pán Salaj, že nastavme im jasné kritériá, keď ich splnia, zvyšok nech si nechajú? Viete, jasné kritériá aj v tom teraz pripravovanom tej novele, to robíme tiež veľmi často, nie je to tam jasne zadefinované jednoznačne, lebo je to veľmi ťažké niekedy zadefinovať skutočné indikátory kvality a je veľmi ťažké zadefinovať, že čo sa z toho bude potom platiť, lebo aj v tom, to sú detaily, ktoré rozhodujú o tom, či sa použijú tie prostriedky správne alebo nie. Pred reláciou sme sa bavili aj o preventívnych prehliadkach. Nie každá preventívna prehliadka je skutočne tá prehliadka, ktorá prinesie prospech aj spoločnosti. Nie každý operačný výkon, ktorý nie je v katalógu operačných výkonov, čo je tiež napísané v tom zákone, môže byť pre pacienta prínos. Čiže tam je veľa detailov, ktoré môžu spôsobiť to, že jednoducho tie peniaze nebudú pre prospech spoločnosti alebo pre prospech pacienta, ale budú pre prospech možno nejakých aj súkromných spoločností. Ten systém, ktorý navrhuje pán Salaj, by nepriniesol ten výsledok, ktorý on očakáva podľa vás, a preto treba radšej iným spôsobom nastaviť. Ako ja som presvedčený o tom, že by to tak malo byť. Vaša reakcia? Myslím si, že sme sa síce nedohodli, ale je tam nejaké svetielko na konci tunela, že sa vieme nájsť možno nejaký taký kompromis v oblasti toho pripoistenia. Čo je dôležité ale povedať, že v tejto chvíli, ako rozumiem, že je to citlivá diskusia, emocionálna diskusia na túto tému, ale v tejto chvíli má slovenské zdravotníctvo že iné problémy. Ani jedna zo zdravotných poisťovní nebude mať zisk tento rok. Tento rok tam chýba 300 miliónov eur. My tu riešime, že teraz virtuálnu realitu, čo by bolo fajn, keby bolo pekné počasie, ale vonku je krúpobytie. A my potrebujeme riešiť záchranu slovenského zdravotníctva, lebo no, hovorí, predkladáme taký zákon potom o ďalšie percento. Takto. Toto je vládny návrh zákona vlády Eduarda Hegera z 28. septembra 2022. No ale v decembri ho prijali poslanci s 1% a teraz Janka začína novelu tohto zákona, ktorý by sa to tam vrátilo, alebo sú tam dva dôležité aspekty tohto celého. Prvý je, že dnes majú zdravotné poisťovne na základe zákona schváleného v decembri minulého roku právo vyplatiť si 1% zisku bez akýchkoľvek podmienok. To znamená, je to nekondicionálne. Nech sa páči, máte pozitívne HVčko, nech sa vám páči. To je poprvé. A po druhé... Takže to je aktuálny problém. Ale ste povedali, že nie, že vonku je krupobytie a my tu riešime... Tento návrh zákona, ktorý bol prijatý, boli... Áno, ale my máme, ešte raz, my máme všetky poisťovne v strate, čiže toto riešite hospodársky výsledok, ktorý je virtuálny. A druhý aspekt, ktorý je tam dôležitý, ešte treba spomenúť, že minulý rok sa podarilo takisto v tom decembri schváliť platba za poistencov štátu. Teda objem zdravotníctva bude sa blížiť niekde 7 miliardám eur. Sú to najmä odvody pracujúcich ľudí a časť peňazí do toho systému platí štát v podobe platby za poistencov štátu. Je to veľmi taká sa vyvíjajúca hodnota, lebo štát každý rok povie, koľko nám zostalo na účte, tak toľko, ako pošleme do zdravotníctva. Čiže sa to veľmi mení. V decembri sa schválilo, že to bude 4,5% z priemernej mzdy za poistencov štátu v roku 2024. Plus 0,5% za poistencov štátu, teda teoreticky to môže byť až 5%, tá suma, bavíme sa zhruba o nejakých 200 až 300 miliónoch eur naviac, v prípade, že zdravotníctvo splní nejaké key performance indikátory, KPIs. Tak ako sme chceli, že poisťovne môžu mať zisk vtedy, keď niečo urobia, tak aj zdravotníctvo môže mať viac peňazí, keď donesie nejaké výsledky. Akurát v tom zákone chýba, aké výsledky má doniesť. To znamená, my môžeme mať budúci rok v rozpočte zdravotníctva 200 až 300 miliónov eur viac, ak schválime tento zákon a zadefinujeme tie indikátory, na základe ktorých môže zdravotníctvo dostať o tých 200 miliónov viac. Ale potom by to bolo férové, ak by sa v tom zákone písalo, že to 1% škrtáte, lebo teraz to ostalo. To 1% je bez toho, aby tam boli nejaké... S tým by si bolo OK, keby sa tam to 1% škrtlo, lebo to je...
Môžeme robiť kompromis. Hej, tam je proste tá vec, ktorá si myslím, že ja osobne som skutočne presvedčený, že to 1% bez nejakých kritérií, tak ako si spomínal, nie je dobre. Ale to je to, čo schválil parlament. No, to, čo schválil parlament, ja som tu v parlamente nebol, ale teraz hovoríme ešte, že okrem toho 1% ešte plus. Hej? A s týmto je ešte, ja mám ešte väčší problém, lebo proste prichádza to ďalšie. Z tejto debaty cítim, že by sme sa na konci dňa dohodli. Na túto tému teda, nehovorím áno, na ostatné. V nejakých veci úplne kratučko skúsim dať veľkú vec. Dlho sa diskutuje o tom, že v tom našom zdravotníctve stále málo peňazí. Iní sa tvrdia, že ich je dosť. Podobne s inými krajinami, len nie sú míňané efektívne. Vaša rýchla odpoveď na túto úvahu. Otázka znie, že dosť na čo? Peňazí je tam presne toľko, koľko tam je a úlohou zdravotníctva je s tými peňazmi. Aby boli pacienti spokojní. Je s týmito peňazmi žonglovať tak, aby sa dokázalo za to nakúpiť čo najväčší objem zdravia alebo zdravotnej starostlivosti na zlepšenie zdravia občanov. Môžeme samozrejme plakať, že je to málo, ale tým si nepomôžeme. Nemyslím si, že tam príde zásadne viac peňazí z verejných zdrojov, lebo si myslím, že na to nemáme. Teda na zvyšovanie odvodov, to by sa zhoršilo trh práce, navyšovanie platieb štátu za poistencov štátu narazí na to, že aj iné rezorty potrebujú peniaze, aj poľnohospodári sa ozvú, aj sociáli, aj školáci a podobne. A teda nie sme jediný hladný krk v tejto krajine, ktorý chce viac peňazí. Čiže ja vidím perspektívu, že ak tam má prísť viac peňazí, majú to byť peniaze súkromné. Oni tam už dnes sú, vo veľkej miere. Rôzne štatistiky hovoria 1 až 2 miliardy eur pochádzajú z priamych platieb v zdravotníctve. Akurát dnes väčšina tých peňazí nemá úplne jasné pravidlá, ako sa tam má dostávať, či sa tam dostáva rôznymi pokutnými spôsobmi. Treba tomu dať jasné pravidlá. Pripoistenie je vzorový príklad, ako dať niečomu jasné pravidlá, že sú to súkromné zdroje, prichádzajú do toho zdravotníctva a majú nejakú rámec. A tu sa asi aj zhodnete s pánom Stachom. To áno, vaša odpoveď na tú otázku. Podľa toho, ako sa na to pozrieme. Samozrejme, keď sa pozrieme, koľko na hlavu dáva Nemecko, tak samozrejme dávame málo. A také musia byť aj očakávania. Bohužiaľ, my máme problém s tým, že my máme očakávania ako v Nemecku, ale nemáme ekonomickú výkonnosť na to, aby sme mohli ľuďom skutočne... Tak sa pomenú v Českom, Poľskom, Maďarskom. Áno, ale to samozrejme na druhej strane máme tu aj problém na strane efektivity, ktorú musíme tam samozrejme zvyšovať. Čiže ja by som si netrúfol povedať, čím viac dáte peňazí, tým samozrejme tá zdravotná starostlivosť môže byť lepšia. Hej, už čo sa bavíme o inovatívnych liekoch a takýchto veciach, ale zároveň musíme tlačiť aj na tú efektivitu, pretože inak sa nepotrebujeme. Áno, ja vždy, keď počujem túto otázku, tak si spomeniem na to, že x našich nemocníc je každý rok v strašných dlhoch. Štátna, všeobecná zdravotná poisťovňa je každý rok v strašných dlhoch. Lebo sú štátne. Tak čo, že tí manažeri to robia zle, alebo tam je málo peňazí a robia také ťažké výkony, na ktoré nemajú dosť peňazí z toho systému. No tak to je tá moja veľmi dobrá otázka. Je to jedna z vecí, nemáme čas sa k tomu venovať hlbšie, lebo aj Peter to spomenul, že treba urobiť dobré rozhodnutia na základe dát. My nemáme tie dáta, ktoré by sme dokázali veriť, že sú dôveryhodné. Po 30 rokoch budovania nejakej zdravotníckej štatistiky sme v situácii, že keď sa spýtate, koľko máme posteli, alebo koľko máme lekárov, viacerých ľudí, tak dostanete viacero rôznych odpovedí a všetky z nich vyzerajú byť relevantné. Či už od Štatistického úradu, Národného centra zdravotníckej informácie, opýtate sa, nedostanete relevantnú informáciu. Čiže odpoveď na vašu otázku, či naozaj robia toľko drahých výkonov v tej nemocnici, že musia skončiť v strate, je, že neviem. Ja by som ešte asi doplnil, že v tomto by sme sa mohli poučiť aj možno od súkromníkov, pretože oni zosieťovali tie svoje nemocnice a je to efektívnejšie. Čiže podľa mňa nás čaká práve takýto model, že musíme tie štátne nemocnice nejakým spôsobom zosieťovať. A to znamená čo, keď to poviete? Jednou vetou, čo to zosieťujú znamená, že niektoré služby budú poskytované pre všetky, pre celú sieť, tak ako to robí Svet zdravia alebo AGEL. A niektorým pošlem do konkrétnej nemocnice. Áno, a je rozdiel, či Bratislavy pošlem do Prešova alebo Prahy. Jedna vec, ale druhá vec je rozdiel, či kupujete 5 chlopní alebo 50 alebo 100. Hej, tá cena môže byť iná. Čiže je tam väčšia efektivita a toto, čo robia súkromníci, čo je dobré, treba si zobrať aj pre štát. A myslím si, že naozaj ten manažment v štátnych nemocniciach nie je dobrý, je tam strašne veľká fluktuácia, tí manažeri majú niekedy rok času, takto sa nedá riadiť veľká firma. Hej, takže a nebude to inak. Nemôžeme. A nebude to inak. Myslím si, že áno.
Lebo nie je dôvod, lebo voľby sú každé 4 roky. Každé 4 roky minimálne sa vystrieda minister, ak nie každé 2, lebo to je priemer na životnosť toho ministra. Ale práve toto chceme urobiť, aby minister nemal dosah na top management nemocníc, aby to boli ľudia, ktorí majú záujem, aby tá nemocnica v ich regióne fungovala. A je to úplne iné, ako keď minister odvolá niekoho v Košiciach, kde možno ani nebol. Čiže ja súhlasím s tým, že potrebujeme odpolitizovať a takéto, že minister si vyhadzuje alebo dosadzuje ľudí, to proste musí skončiť, lebo takto sa nepohneme. Takéto snahy tu boli opakovane, preto hovorím, že sme sa už opakovane poučili, že toto nie je cesta. Tomáš Drucker, keď bol minister, tak zaviedol také rady riaditeľov, aby zabezpečil kontinuitu a tak ďalej riadenia tých nemocníc, že budú traja ľudia riadiť nemocnicu, že budú traja riaditeľia. No, len čo skončilo jeho funkčné obdobie, alebo teda funkčné obdobie vlády, tak sme sa znovu dostali, že sa zrušil a zmenil tento princíp. Čiže čokoľvek sa presadí v štátnych nemocniciach, ako daný v malej chvíli politický kompromis, len čo sa skončí funkčné obdobie tej danej politickej garnitúry, tak príde nová a zmení tie pravidlá. Ale to je politická zodpovednosť, aby sme sa dohodli, ako má vyzerať zdravotníctvo 10 rokov. S kým? S budúcou? S relevantnými politickými stranami. Opozíciou. Aj s opozíciou, áno, prečo nie? Čiže, skrátka, snažíme sa tu nejakým spôsobom kopírovať riešenia, ktoré súkromný sektor už vyvinul, napríklad sieťovania, alebo holdingovú štruktúru tých nemocníc, jednotný informačný systém a podobne, čo v tých nemocniciach štátnych stále nemáme. Hej. Namiesto toho, aby sme rovno povedali, viete čo, súkromný sektor, toto viete robiť lepšie, robte to a my sa radšej budeme venovať tým regulačným úlohám, budeme pripravovať tie štandardy a budeme mať kľud na to, aby sme pripravili štandardy, lebo nebudeme musieť denne riešiť operatívne problémy, že v tej nemocnici zateká strecha, lebo tam nemajú... A toto je ten základný rozdiel medzi vami, lebo pán Stachura sa evidentne pozerá na to, že keď veľa toho súkromného pustíme do týchto vecí, tak to nebude... Dobre, jednu dobrú, akože nevyžiadam radu ti dám, Peťo, že problém, do ktorého sa dostaneš je, že nebudeš mať ľudí, s ktorými to chceš v tých nemocniciach a v tých poisťovniach robiť, lebo na toto, na to, aby štát to riadil, aby tam mal všade svojich ľudí, ktorí na to dohliadnú, aby sa tam nekradlo, aby sa to robilo efektívne, optimálne a tak ďalej, kvalitne, na to treba, že stovky, nie že desiatky, stovky ľudí. A na toto ani my ich nemáme v Saske. My máme, že desiatky. To ste mi dali radu ako budúceho ministra. Jednoducho to nie je feasible, to nie je urobiteľné. Ale vieme sa pozrieť fakt do blízkeho zahraničia. Landesgesundheitsagentur, Dolné Rakúsko má krásny model, kde zosumovalo štátne nemocnice, dokonca aj zariadenia sociálnych služieb pod jednu strechu. Landesgesundheitsagentur sa to volá. A je to model, kde... Krajské, ale nie štátne. To sú patria štátu Dolné Rakúsko. Ale to už sa dostávame trošičku inám, že to už nie je, že Limbová ministerstvo zdravotníctva, ale že to je samosprávny kraj, mesto. Áno, ale najväčšia nemocnica na Slovensku, UNB, mesto Bratislava nemá tým nič, Bratislavské VUC nič, Univerzita Komenského, ktorá tam vyučuje nič, SZU, ktoré tam vyučuje nič, lebo je to štátne ministerstvo. Ale s tým nemáte problém. Nie, samozrejme, ja to podporujem, pretože to majú robiť ľudia, ktorým záleží na tom, aká nemocnica tu bude. Väčšinou sú ľudia hrdí na to, že majú nejakú nemocnicu v svojom regióne a robia všetko preto, aby tá nemocnica tam ostala a mala vyrovnaný rozpočet. Myslím, že to je ďalšia téma, v ktorej sa zhodnete. Keď povieme štát, tak niekto tým myslí aj samosprávy, aj akože centrálny štát. Ale to je zásadný rozdiel, lebo ako Limbovej záleží na nemocnici v Prešove. No, s tým, ale vy nemáte problém. Ja nemám problém. Dobre, o tom páni, poďme ďalej, už dosť dlho diskutujem, tak dve krátke otázky. Jedna je úplne partikulárna a viem, že to nie je z tých veľkých systémov vec, o ktorých sme sa bavili, ale je to asi každodenná vec. Chýbajú nám sestry, viac ako lekári dnes. Veľmi rýchlo, čo s tým? Pán Stachová. Keby ste sa stali ministrom, aký krok by ste spravili, aby sme my sme predstavili už prvé 3. Bez ľudí môžeme mať akýkoľvek systém, nebude fungovať. My sme predstavili už prvé 3 body, ktoré máme z toho nášho veľkého programu a jedný z nich je zastabilizovať sestry, lebo začínajúce sestry neprichádzajú do nášho systému. To je absolútne, bez toho jednak nám hrozí obrovská katastrofa a neurobíme žiadne reformy. Čiže navrhujeme 3000 eur ako štartovný príspevok a čo musíme urobiť, alebo prečo tie sestry tam neprichádzajú, lebo oni sú zhrozené, keď vidia ten systém a tú prácu v tých nemocniciach. Aj platy, ale nie len. To je o tom, že ja som sa rozprával s mojou sesternicou, ona je na strednej zdravotnej škole, ona hovorila, že oni sú zhrození, že ich používajú na výmenu prádla napríklad v nemocnici, neberú ich ako nejakých kolegov, z ktorých potom... Hej,
Ale aj v tých súkromných je rôzne, hej, nevšade máš ideálny stav. Čiže potrebujeme... Sestry odchádzajú zo Slovenska, nejdu do súkromnej nemocnice. Viete, máte tam trikrát vyhorených, ten stredný manažment je takisto unavený, je tam 20 rokov zabarikadovaný, proste tieto veci musíme zmeniť, aby sestry sa opäť tešili chodiť do práce. Pokiaľ toto nebude, ten pocit, čo im možno sprostredkujú školy, tak nikto nebude chcieť z našich nemocnice pracovať. Ja mám pocit z toho, čo hovoríte, že jedinú vec, ktorú tam viete spraviť, je dať im tých 3000 ako motivačný nástupný nejaký plat. A všetko ostatné súvisí s tým, čo sme hovorili predtým. So zmenou celého toho. Tak to je, že? Viete, zázraž, čarovný prútik, že prídete a zrazu tu na bude veľa sestier, toto je populizmus. To proste nebude fungovať. Áno. Použijem teraz taký trošku možno populistický argument, ale jedna z chýb, si myslím, ktorá sa stala, bola pri vstupe do Európskej únie, že sme podľahli tomu, že sestry musia mať vysokoškolské vzdelanie a že ich máme ako vysokoškoláčky. Ako defaultne, že to musia mať minimálne teda toho bakalára, nie magistra. Mali by sme ich viac teraz, ten väčší výber? No takto, lebo to predlžuje čas, kým chodia do školy. Treba povedať, že čas sestier, ktorá skončí magisterské štúdium, že už má tú vysokú školu, odmieta robiť niektoré typy prác, ktoré považuje, že je pod jej úroveň, ale chýba potom ten niekto, kto by tú prácu pod jej úroveň robil. Majú zafixované nejaké typy kompetencií sestry, ktorých sa niektorých odmietajú vzdať v prospech toho, že by ich posunuli niekde nižšie v tej pyramíde povolaní, že povedzme praktickej sestre, alebo sanitárovi, alebo technikovi, alebo a tak ďalej, tam máte viac povolaní. Odmietajú to, že oni nie sú dostatočne vzdelaní, aby mohli píchať, ja neviem, subkutánnu, teda muskulárnu injekciu. Hej, to je otázka tréningu, kde si akože sa to naučí tá praktická sestra za týždeň tréningu, to nie je možné, aby nevedela. Hej. Chýbajú nám niektoré zdravotnícke povolania, ktoré nahrádzame sestrami, ale má to byť iné zdravotnícke povolanie. Keď niekto zobrať kartu zdravotnú do kartotéky, to nemusí byť nevyhnutne sestra. Sestra dokumentaristka. To môže byť možno dokumentarista. Ten, ktorý zdvíha ten telefón a prijíma ten telefonát od pacienta, áno, pracuje so zdravotnými dátami, ale nemusí to byť nevyhnutne sestra. To môže byť nejaký, že dispečer alebo telefonista v zdravotníckom zariadení. V súkromných inštitúciách majú tie recepčné, čo toto riešia. Čiže vyrobiť nové povolania, delegovať kompetencie čo najnižšie na tie nižšie zložky tej pyramídy. A myslím si, že významnou mierou nám môžu pomôcť práve tie praktické sestry, ktoré majú stredoškolské vzdelanie. Je to na stredných zdravotných školách študované. V Bratislave máme takú školu. Každý rok zvyšujeme počet absolventov, teda počet príjmaných študentov a tým pádom aj počet absolventov. Zvýšenie platu nemáte vo vašom programe? Pre sestry? Toto príde, lebo ak ich je nedostatok, tak trhové mechanizmy povedú k tomu, že ten plat stúpne. Odkedy sa premenovala, a to je práca Štefana Zelníka, vtedy ešte šéfa výboru zdravotníckeho za SNS, on premenoval lekára a vlastníka polikliniky v Žiline, on presadil, že sa iba premenoval názov toho na praktickú sestru. Bol z toho obrovský, nazývam to, že shitstorm v tom, lebo komora sestier sa bránila. Pobúrenie, že jej Danenky, čo sa len stane teraz, keď sa ľudia si nás budú mýliť. Ne? Ale výsledkom toho premenovania bol výrazný nárast záujmu študentov, že študovať tento odbor, lebo to je ten náš hlavný problém, že nemáme dosť absolventov, nemáme dosť prihlásených. Teraz už máme a treba v tom len pokračovať, to je prvá. A druhá, opatrne by som sa pozeral aj na východ od našich hraníc. Počas ukrajinskej krízy som videl, že veľké množstvo zdravotníkov prechádzalo našim územím, len skončili v Čechách, v Poľsku alebo ďalej v západnej Európe, lebo my sme neurobili v tejto krajine nič preto, aby sme ich tu zadržali. Tie zdravotné sestry sú absolútne týpto. Tam sú tie stredoškolské, ktoré si my ešte pamätáme spred roku 2004, sú šikovné. My sme si ich otestovali na klinike, kde nemáme všeobecnú ambulanciu a pediatriu pre ukrajinských utečencov. Treba pripraviť projekty na to, ako tých ľudí z tej Ukrajiny pritiahnuť na nás, k nám na Slovensko. Ja by som krátko zareagoval, hej, že isté, že v tom vzdelávaní my máme naozaj problém s prevzdelávaním. My máme strednú zdravotnú školu, absolvujú 2300 hodín a potom ich nutíme ešte robiť ďalší 4600. To sú extrémne zbytočne, podľa mňa minimálne musíme sa baviť o tom. Ja si nemyslím, že už vieme to vrátiť späť a podľa mňa aj sestry majú právo na to bakalárske štúdium, ale mali by sme sa zamyslieť nad tým, či naozaj po 2300 hodinách musia ešte študovať 4600. Ja som presvedčený, že môžeme to skrátiť. A
už by sa aj tie trenice, lebo my sme si prešli stredné zdravotné školy, 90% tých absolventov chce ísť študovať vyššie, externe napríklad, hej, toho bakalára si dorobiť. Som tiež presvedčený, že nepotrebujem toľko magistrov, že tam môžeme urobiť aj nejaký kat, že sa povie, že toľko a viac nie. A čo sa týka tých ukrajinských, tam by som bol opatrný, lebo viete, to je tak, ako my sme, nie sme veľmi nadšení, že nám Nemci alebo iné národy berú lekárov a sestry, tak to isté, tá sestra na Ukrajine bude niekde chýbať. Hej. Čiže ako mali by sme sa zamerať, my vzdelávame pomerne veľa sestier a mali by sme im dať perspektívu, aby sa vedeli a chceli zamestnať u nás na Slovensku, neodchádzali preč. Čiže aby som sa, akože môžeme aj o tom sa baviť, ale nemala by to byť akože veľká priorita tie zahraniční zdravotníci. To boli posledné slova našej diskusie, ktoré by sme ešte vedeli pokračovať. A veľmi pekne ďakujem Petrovi Stachurovi, zdravotníckému expertovi KDH, ďakujem a Tomášovi Salajovi, zdravotníckému expertovi Sasky. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie. Všetko dobré.